si spravíme listkové cesto s parmezánom a bazálkou. Parmezán nakrájame na kocky a rozmixujeme s bazálkou. Takto vyzerá rozmixovaná zmes. Teraz dáme tú zmes na listkové cesto. Papier dáme na vrch. A rozvaľkáme s valčekom. Teraz to zrovnieme. A dáme do chladničky na 10 minút. Dnes si spravíme srdiečka z listkového cesta. Budeme k tomu potrebovať listkové cesto, šunku a syr. Na jednu polovicu dáme šunku a na druhú polovicu syr. Zrolujeme z jednej strany a aj z druhej. A teraz zrolujeme z druhej strany. Aby sa nám to lepšie krajalo, dáme to na 10 minút do chladničky. Teraz dáme do rúry na 180 stupňov. Yeah.